Málo kedy sa stane, že sa zaseknem hneď na začiatku. Chcel som vysypať kôš znalostí priemerného motoristického novinára a okamžite som chcel Audi Q7 sprdnúť za to, že je nechutná, opulentná a trochu aj zbytočná a že veľa žere a že kto si ju kúpi a vlastne na čo vôbec existuje. A verím tomu, že by som potešil všetkých tých, ktorí si toto auto dovoliť nemôžu. Je tu však jedno veľké ale. Toto SUV má v rodnom liste uvedené miesto narodenia Bratislava. Takže ak sa ocitnete kdekoľvek na svete a uvidíte Audi Q7, ihneď môžete svojmu argentínskemu kamošovi z Erasmusu povedať, že toto Audi sa vyrába iba u nás. A preto je pekné. Nebudem ako zlý rodič kritizovať svoje dieťa, lebo žiaden rodič svojmu dieťaťu nepovie, že je škaredé. Aj moja mama mi hovorila, že som pekný. Ak mám byť úprimný, je obrovský rozdiel vidieť novú Q7 na fotografiách a naživo. Je síce menšia, no nepôsobí tak. Prezrite si detaily. Hrany sú tam, kde ich nečakáte. A pri pohľade na interiér budete mať rovnaké pokušenie povedať, že sa vám nepáči. Ale musíte ho zažiť. Musíte ho ochutnať. Je jednoduchý a zároveň atraktívny. Všetko je prehľadné, nádherne spracované a ľahko ovládateľné. Prístrojový panel je digitálny, takže si jeho vzhľad meníte podľa nálady. No nebudete mať problém ani ak ste starší, lebo v ponuke je aj klasický prístrojový panel. Napriek klasike vám nová Audi Q7 ponúkne arzenál asistenčných systémov, ktoré robia takmer všetko za vás. Toto auto je pre idiotov. Teda, nemyslel som bohatých idiotov. Chcel som povedať, že toto auto vám do garáže odparkuje aj váš 5-ročný syn. Vyskúšali sme to priamo v garáži nákupného centra. Q7 sa vtesná aj do úzkych boxov, sama a bez problémov. A veľa námahy si neužijete ani v bežnej premávke. Napríklad na diaľnici si nastavíte tempomat a všetko, čo musíte robiť, je iba krútiť volantom. Ak ju opustíte, tempomat spomalí na predpísaný limit. Ak je pred vami auto, dokáže udržať rovnaký odstup. Auto si pridáva a uberá plyn samo. Ako toto robia? V noci si toto auto dokáže všimnúť aj chodcov. Ak treba, tak pred nimi aj zabrzdí. A v dopravnej zápche taktiež nemusíte šoferovať. Jednoducho si aktivujete režim jazdy v dopravnej zápche a o všetko ostatné sa postará auto. Zatiaľ všetko dobré. No SUV nesmie chodiť do terénu, lebo by sa niečo stalo. Práve preto finálna fáza vývoja Audi Q7 prebiehala v Namíbijskej púšti. Takže si môžete byť absolútne istí, že vaše deti odvezie do škôlky bez akýchkoľvek problémov. To je však iba polovička príbehu. Vďaka technickej diete zhodilo Audi až 325 kg. A po novom si môžete priplatiť aj za riadenie všetkých 4 kolies. Nie pohon, riadenie všetkých 4 kolies. A výsledok? Výsledok musíte zažiť, aby ste mi verili. Toto Audi Q7 jazdí s ľahkosťou hatchbacku. Pridajte k tomu 200 kW, 600 Nm a
kombinácia týchto čísel vám dokáže vyčariť úsmev na tvári. Až mám pokušenie povedať, že je to rovnako agilné ako Audi RS7, na ktorú mám mimochodom veľmi príjemné spomienky. Samozrejme je tu aj jeden problém. Je to 7-miestna verzia, vďaka ktorej musíte na rodinný výlet zobrať aj svokru. Argumenty typu mamo, musíte ísť vlakom, lebo k 2 detským sedačkám dozadu sa nezmestíte, tak toto neobstojí. Ale v 3. rade nie je veľa miesta a vďaka audiosústave Bang & Olufsen tú svokru nebudete počuť. Verdikt? Vynikajúce SUV určené tým, ktorí si potrpia na zjav, prestíž a technológie. A tentokrát si môžu aj dobre zajazdiť.